Je 19. septembra, vitajte pri správach aj dnes. V Paláci národov v Ženeve zorganizovali zhromaždenie s názvom Národné inštitučné mechanizmy na uplatnenie odporúčaní univerzálneho periodického hodnotenia. Účastníkom predostreli príklady Argentíny, Belgicka a tiež Srbska. O skúsenostiach našej krajiny hovorila riaditeľka Kancelárie pre ľudské a menšinové práva Suzana Paunovičová. Ako predsedníčka vládnej rady pre sledovanie uplatňovania odporúčaných mechanizmov Spojených národov pre ľudské práva kladla dôraz práve na túto oblasť. Prezident Alexander Vučić sa stretol so špeciálnym vyslancom generálneho tajomníka Spojených národov a šéfom misie Spojených národov na Kosove Záchirom Taninom. Hovorili o bezpečnostnej situácii na Kosmete a o budúcich voľbách v pokrajine. Prezident vyjadril očakávanie, že medzinárodní predstavitelia prispejú k pokojnému priebehu volieb a že Srbom bude umožnené slobodne voliť predstaviteľov, ktorí budú hájiť ich záujmy. Prvý podpredseda vlády a minister zahraničia Ivica Dačić uvítal delegáciu inštitútu East-West na čele s bývalým veľvyslancom Spojených štátov amerických v Srbsku Kamerúnom Manterom. V rozhovore sa sústredili na zachovanie regionálneho pokoja, stability a bezpečnosti, na ekonomickú prosperitu a reformy krajín Západného Balkánu. Týmto témam bude venovaná aj konferencia Balkánske dialógy, ktorú Manter avizuje na december. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič pobudol na pracovnej návšteve v meste Zreňanin. Najprv sa presvedčil o úspešnom priebehu prác pri úprave okolia Begeja a výstavbe prístavu na jeho toku. Potom sa zúčastnil pri otvorení atletickej dráhy na mestskom štadióne a otvoril aj tretí veľtrh hospodárstva Zrbiznet. Hlavnou témou trojdňového veľtrhu je digitálna transformácia podnikov. Podľa slov Igora Miroviča sa Zreňanin po 10-ročiach stagnácie stal úspešným priemyselným strediskom a hybnou silou nielen Banátu, ale celého Srbska. Pripomenul, že svetoznáme spoločnosti ako sú Essex, Novares alebo Shandong Linglongo začali podnikať práve v Zreňanine, čo znamená, že situácia je tam pre podnikanie prajná a otvorená. Na útorok 24. septembra je naplánované tretie zasadnutie výboru pre vzdelávanie, ktoré sa uskutoční v miestnostniach Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Okrem iného bude na rokovacom programe aktuálna situácia na školách s vyučovacím jazykom slovenským a predmetu slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry, ďalej problematika vydávania učebníc pre základné školy, formovanie odborných tímov na vypracovanie programov zo slovenského jazyka pre základné školy a stredné odborné školy a tiež preberú informácie o odbornom zdokonaľovaní učiteľov. Zasadnutie výboru pre vzdelávanie je naplánované o 14. hodine. V Slovenskom vojvodinskom divadle v Báčskom Petrovci sa dnes začal 24. ročník podujatia s názvom Petrovské dni divadelné. Dnes je na programe vernisáž výstavy Divadelné svetlopisy, ktorú pripravilo Divadelné múzeum Vojvodiny. Na programe je dnes aj hra Tartufy, v ktorej vystúpia herci zo Srbského národného divadla a Národného divadla Sombor. Počas ďalších dní sa predstaví ešte 8 súborov. V posledný deň v útorok 24. septembra svoj talent divákom predvedú aj Novopazovčania a Staropazovčania s hrou Tamo daleko v réžii Miroslava Benku. Účastníci podujatia Dni starej Pazovy na Slovensku mali dnes zaujímavý program, ktorý začal v meste Žilina. V úvode Staropazovčanov prijala predsedníčka Žilinského samosprávneho kraja Erika Jurínová, ktorá všetkých pozdravila a vyzdvihla toto podujatie, ktorého cieľom je prezentovanie kultúrnych a gastronomických potenciálov obce Stará Pazova. Hlavný program sa konal na Mariánskom námestí a otvorila ho Barbora Birnerová, zástupkyňa primátora Žiliny, ďalej Goraniovič, predseda zhromaždenia obce Stará Pazova a Libuška Lakatošová, predsednička Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. V programe sa so slovenskými tancami a piesňami predstavili členovia folklórneho súboru Klasy, spolku Hrdinu Janka Čmelíka, srbskú ľudovú tradíciu predstavili členovia spolku Branka Radičeviča. Zaspieval aj náš operný spevák Boris Babík. Svoje ručné práce a gastronómiu prezentovali Združenia žien Pazovského spolku, Združenia z Golubiniec a Nových Bánoviec. Prítomní mohli ochutnať napríklad tradičné slovenské nadlacky a srbské pleskavice. Kultúrno-umelecký program pokračuje aj zajtra v Belej.
Najväčšie folklórne podujatie vo Vojvodine, Panonský jarmok, sa bude konať 20. až 22. septembra vo Vrbase. V rámci neho sa realizuje aj 11. festival detskej tvorby a 41. festival folklórnych tradícií Vojvodiny. Už tradične sa zo Starej Pazovy zúčastňujú na týchto podujatiach početní členovia našich spolkov, akými sú Slovensko-kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka a kultúrno-umelecký spolok Branka Radičeviča. Zajtra očakávame príjemné slnečné počasie, ale teploty ostávajú nižšie od najnižšej 9 po maximálnych 20 stupňov. Slabý vietor pocítime zo severu a severozápadu. Táto informácia uzatvorila dnešný blok správ. Ďakujeme za pozornosť a pekný zvyšok dňa.